Skupinu Banda Americano založili skúsení žiarskí hudobníci v roku 2011. Tušan Malý, Braňo Šťastný, Ivan Kováč a Igor Haveta brázdia slovenské klubové pódia s originálnou hudbou, ktorá vznikla ako vedľajšia vetva rock'n'rollu niekedy v 50. rokoch minulého storočia. Tento štýl bol vždy úzko spätý hlavne so zábavou a tancom. Na svoje tohoročné vystúpenie si Banda Americano pripravila prekvapenie. Na pódium sa k ním pridali chlapci a dievčatá z tanečno-športového klubu Stella. Duško, tak sánka dolu, dneska ste to tu riadne rozjeli. Ako vznikol tento nápad spojiť sa so Stellou? Tá muzika je celá ohromnej zábave. Tanci hlavne. Je to muzika 50. rokov, kedy sa hlavne tancovalo na muziku. Čiže keďže ten tanečno-športový klub Stella sídli vedľa nás, my často ich vidíme tancovať, tak nebolo k tomu ďaleko, dnes sme si to predstavili, keď to bude live na veľkom pódiu a za jeden týždeň sme to dali dokopy a musím ich pochváliť, že je to naozaj super. Myslím si, že tak nápad vznikol hlavne v hlavách členov Bandy Americano a vlastne Braňo Šťastný mňa oslovil, že či by sme do takého projektu s nimi nešli. A ja som sa trošku zamyslela a dali sme nejak niekoľko skúšok a potom sme si teda museli presne dohodnúť, čo budeme robiť na ktorú pesničku a dnes bol ten výsledok, ktorý diváci videli. Štýlu rockabilly patria náblízka na americké autá, jukeboxy, veselé, ale pritom elegantné oblečenie a tanec. Banda Americano a tanečníci zo Stelly si to na pódiu užívali. Jednoduché, ako sa to možno na pohľad zdá, lebo my nie sme úplne zvyknutí na živú hudbu tancovať, ale super spolupráca s bandou Americano a dve spoločné skúšky a potom taký výsledok ako dnes. Tá hudba je nám celku trošku blízka, tak využili sme to, čo vieme kroky z jive-u, ale využili sme hlavne veci, ktoré moji členovia robia v rámci choreografie a majstrovstiev Slovenska, takže všetky tie swingové, rock'n'rollové veci, ktoré ľudí bavia a dodnes ich aj mnohí tancujú na zábavách, takže swing, rock'n'roll, Lindy Hop, všetko, čo práve k tej amerikanskej hudbe patrí.
Tento štýl má však dodnes svojich fanúšikov a po celom svete fungujú komunity, ktoré sú bezhranične oddané zábave, rockabilly, elegancii a tancu. Tá muzika stále žije, možno dneska swing sa nevolá swing, ale vlastne neho swing, ale tie základy toho blues, jazz tam stále sú a stále tá muzika niekoho osloví, v tom je na tom pekné. Vznikala v rokoch, kedy svet bol úplne najkrajší, takže pokiaľ to tam dokážeme preniesť na tom pódium, tak my sme radi. No na začiatku to bola taká pre nich výzva, nevedeli, čo si od toho môžu sľubovať, ale dnes, keď už sme teda po vystúpení, tak všetkým sa to páčilo, pretože bola to úžasná atmosféra. Páčila sa aj odozva divákov, tá spolupráca so skupinou naživo je vždy úžasná. Záver vydareného vystúpenia patril skladbe Rock is Town. Pieseň napísal v roku 1982 rockabillyový gitarový mák Brian Setter pre svoju vtedajšiu skupinu Stray Cats. V tých rokoch zažíval tento štýl návrat do mody a zdá sa, že sa z pódií len tak rýchlo nevytratí. Ďalšiu spoluprácu nevylúčili ani Stella a banda Americano. Určite si myslím, že toto nebolo posledný krát a niečo ešte spolu dáme. Niekam to ešte musíme potiahnuť hore, to je taký náš cieľ, stále niekam to dať proste. Takže my sa tešíme, myslím, že aj oni. Čas ukáže, uvidíme, lebo je to náročné na čas aj pre nás, aj aby sme vyplnili priestor, takže určite sa nebránime ďalšej spolupráci, ale čas ukáže, myslím si, že aj oni musia mať čas, aj my musíme mať čas. Toto bolo šťastie, že nie sme na súťažiach, nie sme na nejakých sústredeniach, takže všetko klaplo, ako má byť. Tanečný športový klub Stella, Žiarna Drom. Ďakujem.